Myslím, že účes je stále dôležitá súčasť toho jednotlivého futbalistu. A najlepšie mať účes čím vyšší, aby si bol na ihrisku neprehliadnutelný nielen výkonom, ale aj tým účesom. Myslím, že deň sa môže začať. Ideme sa tetovať. Dáme si k tomu super hudbičku. Nech nám vlasy vejú, nech nám hrebene vejú vo vlasoch. Hodinky mi možno neukradnú. A keď mi ukradnú, tak mi ich aj vrátia. 115. tetovanie, o malú chvíľu budeme oslavovať v reprezentácii také výročie. Budeme mať tisíce tetovanie v národnom tíme. Slovensko, Lichtenštajnsko 1-1. Na to už nezabudnem nikdy. V Lichtenštajsku sme pred zápasom hrali Elán, sme išli taký nahecovaní tam. To bola paráda. Škoda, že nás trošku zaskočili, ale aj tá remíska nie je špatná. Však čo? Niečo sme vyhrali, niečo sme remizovali a niečo sme aj prehrali tu. Taký to je svetový futbal momentálne a už netreba brať ohľad na to, že kto je úradník, kto je robotník, taxikár, alebo keď niekto berie 40 000 eur mesačne, to je jedno. Všetci vedia hrať futbal. A červená, no. To vie, či červenú nedostanú ani naši tréneri. A niektorí z nás snad nie, no. Kosiť treba. Nemyslím si, že aj personálne, ale stačí pokosiť iba túto trávu. Tu vidím nové sedadlá. Červená, biela, modrá. Tam bude kotol, ako bol kedysi, spievali sa hymny. Takýto sen má každý reprezentant. Center do 16-ky a je to tam. Katar 2022 je náš. Voľný čas my trávime futbalisti oddychom. My ani niekedy si ľudia myslia, že ako my hýrime, a tak my nestíneme. My nestíneme dokonca minúť ani všetky peniaze, ktoré máme. Myslíš Liverpool? No neviem, tam by som sa musel snažiť. Áno. 55 000 eur. Na dennom poriadku sú aj telefonáty od rôznych hráčskych agentov. Mne práve volali teraz z Liverpoolu a z Ruska mám veľké ponuky, volal mi môj agent, mám sa rozhodnúť. Všimli si ma v zápase s Lichtenštajskom. Kohút mi padol. To je prúser. Budem hrať o 50% horšie. Keď to je vôbec možné. Asi nie. Keďže nejaké tie peňažky si predsa len ušetríme, tak môžeme si kúpiť napríklad aj takéto košele, aby sme nejak vyzerali, pretože futbalista by mal vyzerať. A ďalší bod je veľmi dôležitý, aby vec nestala menej ako 300 eur, pretože to by sa mohli chalani v šatni nám trošku vysmievať. Ale musí to mať čím viac trblietok. Čím viac sa to blížti, tým je to lepšie a tým viac to stojí. Dobrý deň, ja by som chcel nejakú reťazku, ako nosia futbalisti. Myslíte si, že sa nebudem hanbiť pred spoluhráčmi potom? Tak ste to videli, ako vyzerá deň futbalového reprezentanta. Dnes sme stihli ísť sa potetovať, boli sme na nejakých tých obchodíkoch, boli sme shoppingovať. A dali sme si nejednú kávičku a niekto si myslí, že je to úplne pohodové byť futbalistom, ale my sme normálne takí unavení, že potom to tak na ihrisku vyzerá. Tak nezávidte nám, ale obdivujte nás.